Jeden krásny deň sa zapísal do mojho srdiečka veľmi hlboko. Bolo to krásna slnečná sobota 15. júna roku 2019. V tento deň sme mali nočnú súťaž s dobrovoľnými hasičmi v obci Hranovnica, na ktorú som sa veľmi tešila, pretože tieto súťaže sa niesli stále v zábavnom duchu, kedy sme sa stretli všetci priatelia, ktorých spájalo jedno a tým bolo hasičstvo. Súťaž v Hranovnici bola však pre mňa najkrajšou súťažou, pretože sa spája s výnimočnou osobou, ktorá sa zarila hlboko do môjho srdiečka a je tam skrytá dodnes. Môj už manžel Tomáš sa zjavil na súťaži ako blesk z jasného neba a očaril ma krásnym gestom, a to tým, že si hneď na prvom stretnutí vyzliekol svoje tričko, teda dres, a požičial mi ho, pretože ženských dresov sme nemali dostatok. Toto láskavé gesto, jeho krásne svietiace oči a milý hlások vo mne rozvírili krdiel motýlov, ktoré mi našepkávali, že tento chlap raz bude môj. A tak sa aj stalo. Pretancovaná noc v Hranovnici s týmto úžasným chlapom začala písať príbeh našej lásky, ktorá trvá až do dnes. Na deň, kedy som sa zoznámil s mojou Dagmarkou, si pamätám veľmi presne. Bola to nočná súťaž v Hranovnici v teplom letnom mesiaci pred 3 rokmi. Tento deň mám stále živo pred očami a hlavou mi vždy pri pomyslení na tento deň idú slova, ktoré som si hovoril cestou na súťaž. Nechcem momentálny vzťah, chcem chvíľku byť sám. A zrazu som zbadal ju, ženu, ktorá sa nebála mi prihovoriť, jej hlboké tmavé oči, krásne dlhé vlasy, ktoré jej pri behaní viali všade vôkol tváre, a jej temperament a nebojacnosť mi tak pomotali hlavu, že som v tom až po uši a zabudol som aj na tie slova, ktoré som si hovoril cestou na súťaž do Hranovnice.